natáčam. Čaute blízkovia a blízkovia. Neviem, či sme na Batonových strieľoch, nejaký Green Rock, ale tu je nejaký cestička dole, tak tam ideme. Už asi hodinu ideme na tento masívny beh, počkaj, ukočím sa. Už hodinu asi, dúfam, že to bude mať. Nie, tak. Don't try this at home. Ty kokos! Čo je toto? Tak toto sú už iné strejly. Na toto som nikdy nejedol. Čo? Toto je moc pre nás asi. Nevadí. Ja ti budem hovoriť, že pozerám sa. Aj tam ide asi dole. Asi nie. Je tam, no. Poďme. Poďme dole ďalej. Opakujem, neskúšajte to doma. A brzdi, ale Tak brzdím. Je to typ, jak musíš toto robiť bez toto brzdenia? Čo je? Tak. Tady tu sú hentam. Počkaj, my sme tu... To bolo ono. Tyk. Na to čo ja sa pravdeme dole, hen takto. Chceme ísť ešte raz? Už nie. Poďme dole. Idem prvý, aby vesel. No. Poď. Za huč, keď spadí. Toto už nebudú tam žiadne vlny, ale budú tam kamene. No a bude Máš bounce? Máš bounce? Toto, prúži. Ale bude to zlá cesta. Asi spravíme nové video. Preto sa ti blúzky a blúzky.